chcete vedieť, čo je ten Medzinárodný deň dobrodružstva? A chcete tam ísť, ale neviete, čo to je a kam sa to pôjde a tak ďalej? Tak všetky vaše odpovede budú zodpovedané z nášho kapitána Špeka. Prosím, sadnite si. Na vaše otázky odpovedá kapitán Špek. Takže, čo je to ten Medzinárodný deň dobrodružstva? No, ten Medzinárodný deň dobrodružstva je deň, kedy zažiješ veľmi veľa dobrodružstva. A kam sa teda pôjde? No kam sa pôjde, to je už na vás. Pôjde sa tam, kam sa dohodnete v družine. A bude tam sa aj fotky ako na pamiatky, ako sa vám dobre mali? Tak určite. Dohodneme si určitý čas, kedy každá družina spraví fotku. A vzájomne si ich potom môžeme porovnať. Jaj, to je super. Cool. A teda môžete nám ešte raz zopakovať, kedy sa tam pôjde? Pôjde sa tam 4. júna 2011. Super. Ďakujeme, vás rozumiem.